Pozrieme sa na 39-ročného človeka, ktorý zvažuje, či byť alebo nebyť v druhom pilieri. Predpokladajme, že zarába priemernú mzdu a v takom prípade môže očakávať z prvého piliera, teda zo sociálnej poisťovne 510 eur mesačne v dnešných cenách pri odchode do dôchodku. Ak by do druhého piliera vstúpil a bol by v predvolenej stratégii, výsledok sa zlepší, je to 670 eur a z toho zhruba tretinka tohto dôchodkového príjmu v budúcnosti by predstavovala dôchodok z druhého piliera. Aj to je stále málo, takémuto človeku by chýbalo na dôchodku 350 eur mesačne, preto náš algoritmus odporúča investovať aspoň 110 eur mesačne do štvrtého piliera, čo nám výsledok výrazne zlepší a celková penzia poskočí na 1020 eur. Vyskúšajte si našu kalkulačku a nezabudnite dať subscribe.